OK, takže čaute, ja vás vítam pri mojom vlastne prvom let's play z novej série let's playov. Dneska som tu s hosťom Filohom. Nazdar! A áno, dlhšiu dobu nebolo žiadne video. Bolo to spôsobené tým, že bola škola, proste veľa vecí, učenia, písomky a toto. Ale teraz, od dátumu 26.11. sa začínam naplno venovať točeniu. A v podzemí som bol, lebo som nečakal, že budem natáčať, takže to môžeme pozrieť. Ináč, je tu nový update, pre tých, ktorí to ešte nevideli. Je to nejaká čarodejnica, o ktorej môžete hádzať veci, ktoré vám káže. Neviem, či to je obmedzené na deň, ale viem, že to... No, viem, že to je na celý server, koľko naháže, tak sa to ráta tak. A jedna vec je 0,001%, takže celý server tu nahádzal za 2 dní už 23 000 vecí, což je dosť dobré. A dneska tu máme aj nové postavy, a tie naše staré sú samozrejme vyexpené za ten mesiac. A myslím, že aj Filoch začal natáčať včera, po dlhej dobe. No, aspoň jedno videjko som dal. No však to stačí, nie? No. A prosíme sa na ďalšiu postavu, ktorou je na S1 náš nový... Kľudni si... Mám troška lagy, nevadí. Mám tu pozapínaných veľa postav, to musíte brať do úvahy. Ale... No. Prepáčte, ja to potom nejako strihnem, ale... Takže áno, sme späť. Bolo to trocha zalagované, ale musel som to na chvíľku vypnúť. No akože vypnúť toto. Toto je tá naša nová postava, je to Shakespeare Axer z cechu Black Kings, s ktorou som skoro so všetkými z našej triedy. Tuto zverejníme len Filoha, alebo toho Marka. Hrá to nejaký týždeň, mám viacej a je dobrá úroveň to. A ja som nie taká špatná úroveň tiež, ale mám gripa, je pravda. Ale tu si môžeme vyskúšať Jalare. Je to slovenský server S1, ktorý by chcel. A poďte do cechu Black Kings, ak máte väčší level ako 13. Až odtedy bereme, tuším. Dobre, pozrieme si procentko, ktoré sme prehrali. Nevadí to. Dáme si hospodu, teda vlastne hostinec, cez tie failové. Dobre, ono má menšie lagy, ale po Vianociach, čo bude natáčať, tak to bude na novom notebooku, na ktorý sa strašne, ale strašne teším. A Filoch, ty natáčaš na notebooku? No, na notebooku, ale neviem prečo, ja to mám Windows 8 a proste to strašne zalagované, strašne pomaly počítač. Osmička je na prd. Dobre, tak sa presúvame na S20, .cz, na ktorom máme tiež novú postavu. Počkajte, na to odladuje. Na to kliknúť. Dobre, teraz. A ktorou je Mr. Axer. A už by si mohla teraz odlagovať, kámo. No, je to 17, tiež ako henta. A som tu tiež vlastne v cechu s kamarátmi, ale Filoch si odstránil účet a celý náš cech sa od základu rozpadol, keďže sme ho zakladali, keď som bol dvojka, odtedy som tam bol. A Filoch nám teraz vysvetlí, že prečo ho hento odstránil. To bola asi taká najväčšia hamba mojich postav. Proste úplne o ničom, nedával som pod zenka vôbec nič, tak som nemal na to nervy. Nie? Tak si ho vymazal, akože, hej? A vymazal by si ho, aj keby bol väčšia úroveň ako 50? To by asi nebudem spraviť. A ináč, fanúšikovia, ak chcete videá s lepšími postavami, tak tí, ktorých to už nebavia, náhodou sa pozrite na môj profil, tak vy pošlite nejakú účet, ktorý je level 50+, ale len ak chcete, nechcem vás vydierať, alebo čo si takéto, nechcem, nie? Ale to si môžeme skúsiť tiež potom, nie? Tak sa tak dívam. Oh shit. Lagy
tak musíte brať ohľadne na to, že toto je počítač, ktorý mám už z roku 5, takže... Ale notebook je vždycky lepšie. Že? Joch. No, ináč, chcel by som ešte dodať, že po skončení natáčania bude ďalší let's play odo mňa, budeme Axelom, môžete sa tešiť, Hádam, jak to neposereme. To by bol fail. Dobre, dáme si tú arenku, podzemko sme nedali. Arenu tiež nedáme isto. Joho, dali sme ju, vypadalo to tak čudne, ale dali sme ju, nevadí. Teda nevadí. Dobre. Takže si tu dáme nejaký ľahšie. A presunieme sa na ďalšiu postavu, ktorou je náš Matej 26, ktorý je za ten mesiac tak vyspený, že vtedy asi nezvolil nikto. Keď som jedol pár hodičiek na pivo a také veci. Nevadí. Takých 20 minút. Potom dám stream na konci videa a potom vám ukážem ako to na tom. Ale myslím, že ukázať vám môžem. Takže ako to bude, rád by som. Takže mám tu už vodcovú hromadu, ktorá je na mňa si ona, aj keď nemám elik na inteligenciu, tak to je ešte horšie. Áno, mám tu už na všetkých účtoch minútu touhu, ale tak skoro. Bo som to už dal, aj s Filhom. Že? Malej. A ani neviem, ale ja som chcel natáčať, ale aj tak na to nikdy nebol čas, lebo som sa musel stále učiť, aby som proste prešiel do tej devíky vôbec, že? A tak sa prosíme na ďalšiu postavu, ktorou je tuším Miro 11, ktorú máme od nášho kamoša, vlastne použiaka, na ktorej som za jeden deň za jeden deň 5 podzemok a padli 3 epiky, takže je to dobrá bilancia. A z toho jedna epická zbraň. A vlastne 4 epiky padli, čo to pláca. Jedna epická zbraň a zbytok je fajn. Takže vidíme si hubičku. A máme 2 pokusy na podzemko. Nevyzdvihneme? What the fuck? Aha. Takže dám tu taký menší strih a keď to bude hotová, tak to dám naspäť. Takže áno, sme späť, už máme konečne houbičku na Mirovi, teda ešte nie, ale budeme troška priblížené. Yeah, baby. A máme 2 pokusy na toho koňomrda. A pozrieme si, či to nemám nejaký item, ktorý sa nám hodil. Alebo na 800, vidí. Jo, máme 800. A teraz si vyskúšame Sukubus, ktorého sme dneska už málo, tak no teraz nie. Ani nie, nepadol vôbec, bože môj. Škoda tých minút. Dobre, takže ešte sa prihlásime na jednu postavu, ktorú máme tiež od Mira. Ježiš, ja píšem veľkým, nevadí. 6, 1, 2. Heslo vám neřeknu. Jablko. OK, takže sme tu. To je ďalšia postava od Mira. Nemáme tu, ktorá nie je taká silná, nie je ani slabá. Dáme si eliky. Ešte jeden si kúpime samozrejme. Alebo nie, pozrieme si na... ospravedlňujem sa vám za zvuky, neviem, z ktorej postavy to ide. Z tejto. Dobre. Takže máme tu toto. Čože? A Filip, je niečo, čo by si chcel odkázať tým svojim fanúšikom? Nie. Daj návrh. Nie? Ja neviem, kedy bude ďalšie video a také veci. No, bude dneska spolu s Axerom. Môžete sa tešiť. So mnou. Ale nie. Vyskúšame tam pár podzemiek. Už mohlo byť natočené aj ďalnejšie, lenže keby nebol Filip múdry a neminul všetky hubičky, že...
Takže sa presunieme na ďalšiu postavu, ktorou by mala byť Ovi 8 na svete 7, ale americkom, ktorý už je 45-ka. Dneska som kúpil novú zbraň a môžeme ísť do podzemka. Tiež na Sukubusa, na ktorého som dneska už malom dal, takže si ho pozrieme tú bitvu. Kritik. No, normál. Normál, vyhni. Kritik. No, nemám na to nervy. No ježiš, tak raz mu zoberiem, takže mu zostane 5000 a teraz takto, ja to neviem už. Tak si aspoň dáme arenu, tu aspoň vyhráme, bol by som rád. No, to neviem. Jo, ja som dal 49, takže mi ubrala asi 10 000. To si veľký kúk. No, a ja som 45-ka. Hej, takže to ber tak. Dobre, ešte si pozrieme jednu postavu, jak tam nebude prihlásený môj záskok, ktorý meno vám neprezradím. Je to Paťo, ale nie. Tak si dáme, áno, má tu nejakú hospodu, tu už beží. XP má tiež dobré, som spokojný s ním. Dobrá vecička. Ale môžeme si vyskúšať to podzemko naše, Tarantulu. Nie, toto. Normál. Kritik. Jo, no jo. Načil, no to je jedno. Toto si dáme. A týmto by som tento náš let's play mohol ukončiť. Jak sa video ľúbilo, tak like, jak nie, tak dislike. A ďalšie video by malo byť zajtra, jak nie, tak vyjde pozajtra. Čaute. Majte sa.